Náš vzťah nie je zlý, ale už tu nie je ono. Ako by sa z neho vytratila blízkosť. Neviem, čo sa s nami stalo. Toto je jeden z mailov, ktorý som dostala a práve preto sa v dnešnom videu budeme rozprávať o tom, čo sa deje so vzťahom, keď sa z neho stráca blízkosť a aké sú varovné signály, ktoré si treba všimnúť skôr, než je neskoro. Navonok sa môže zdať, že je všetko v poriadku, ale v skutočnosti už pod povrchom my môžeme strácať to najcennejšie. Strácame ten pocit, že sme spolu, že sa vidíme, že sa počujeme, že sa dokážeme k sebe priblížiť. A všimneme si to až vtedy, keď sa cítime aj po boku nášho milovaného človeka osamelo. Aby sa ti niečo takéto nestalo, je potrebné poznať varovné signály, ktoré si treba všímať. Prvý dôležitý signál je ignorovanie pokusov o spojenie. V každom vzťahu partneri vysielajú navzájom pokusy alebo signály o spojenie. To sú tie momenty, keď sa pozdravíme, keď máme ten malý rozhovor, chceme ten názor od toho druhého. Skrátka, chceme, aby ten druhý človek nám ukázal, že je tu s nami, že máme jeho podporu a že nám venuje tú svoju plnú pozornosť. Ale veľmi často, namiesto toho, aby sme prijali ten signál a otáčali sa prakticky čelom k tomu partnerovi, robíme presný opak. Nevšimnime si signály, otáčame sa chrbtom a odchádzame. A práve vtedy sa ten druhý človek cíti nevypočutý a nie dôležitý. Druhý signál je, že sa už nerozprávate naozaj, pretože vaša komunikácia sa stala transakčnou. Rozprávate sa len o čistej logistike, ale vôbec nie o svojich pocitoch alebo o svojich potrebách či túžbách. V takomto prípade je úplne normálne, že sa hovorí o tom, že čo treba zabezpečiť, čo treba vybaviť, čo treba nakúpiť, kto má odviesť deti na krúžky, kto má nakúpiť darčeky pre členov rodiny. Ale stráca sa to podstatné. Už sa nepýtate, že ako sa má ten druhý, čo mu robí radosť, čo ho trápi, čoho by chcel vo vzťahu viac, čoho by chcel menej, s čím je vo vzťahu spokojný, s čím je naopak nespokojný, aké má túžby, aké má potreby, aké potreby sú naplnené, aké by chcel mať naplnené. A keď sa nebavíte o týchto veciach, tak skrátka už sa prestávate zaujímať jeden od toho druhého. A práve z toho plynie ten pocit, že sa cítim vo vzťahu osamelá, pretože sa stráca to naše emočné spojenie. Ďalším signálom je, že odkladáte neustále dôležité témy. Je to práve z toho dôvodu, lebo sa jeden z vás alebo obaja snažíte vyhnúť konfliktu alebo konfrontácii. Takže radšej sa tvárite, že tento problém v tom našom vzťahu neexistuje. Ale žiaľ, tento problém tam existuje, pretože on visí nad vami a tým, že ho neriešite, tak sa dostáva medzi vás. A čím častejšie sa toto opakuje, tak tým sa viacej nabalujú tie problémy medzi vami a vzniká medzi vami stále väčšie a väčšie napätie, aj keď je toto napätie nevypovedané. Nevypovedané napätie však potom postupne vedie k vzájomnému odpájaniu. Ak chceš vedieť, ako komunikovať s partnerom o dôležitých veciach bez toho, aby ste sa navzájom odpájali, ale práve naopak, aby ste budovali spojenie, tak ti odporúčam knihu Konečne vypočutá. Link na túto knihu nájdeš priamo v popise tohto videa, ale aj na konci tohto videa. Určite však mnohé z nás poznajú aj situáciu, že prestanú hovoriť a radšej mlčia. A toto je ďalší signál, pretože ty nehovoríš nie z toho dôvodu, že by bolo všetko OK, ale práve preto, že už vieš vopred, ako to dopadne. Vieš, že on sa uzavrie, alebo začne útočiť na teba, alebo to všetko obráti proti tebe a ty sa budeš cítiť zasa veľmi zle, pretože vo vašom vzťahu bude zasa veľa toho dusného ticha, ktoré bude trvať možno hodiny, možno aj niekoľko dní. Práve z tohto dôvodu si radšej povieš, ja sa na to vykašlem. Nemá význam, aby som niečo hovorila, aby som to otvárala, pretože aj tak sa nič nikam neposunie. Lenže tu je jeden veľký problém. To, že ty nehovoríš nahlas, tak absolútne nerieši danú situáciu, pretože všetko to nevypovedané sa hromadí v tebe a premieňa sa na tú tvoju nespokojnosť, na ten tvoj smútok, na tú tvoju rezignáciu a v konečnom dôsledku na ten tvoj pocit, že si v tom celom sama. Varovným signálom môže byť aj to, že vaše rozhovory sa vždy lámu na tom istom mieste.
Sú to také situácie, že začneš niečo hovoriť tomu partnerovi, ale potom v určitom bode sa to zlomí, pretože on sa začne brániť, alebo on začne na teba vyťahovať veci z minulosti, alebo on sa uzavrie, ty sa snažíš potom ešte viacej mu veci vysvetľovať, viacej na neho tlačíš, ale absolútne na tej jeho strane nenájdeš to pochopenie, takže končí to všeobecne len tým, že sa pohádate a potom sa úplne odpojíte, pretože sa spolu prestanete na nejaký čas baviť. A takto sa opakujú tie vaše ďalšie a ďalšie rozhovory. Takže vieš, že v konečnom dôsledku celý tento scenár bude stále ten istý a s tým istým záverom. V takýchto situáciách si však niekedy ženy hovoria, ale možno som na vine ja, možno zbytočne riešim veci, možno som príliš náročná, možno práve ja veľmi tlačím, možno som naozaj precitlivená, ako mi to on povedal. A možno, ale v skutočnosti sa môže stať aj niečo úplne iné a deje sa v tom vašom vzťahu niečo iné. A to je presne to, že ste vo svojom vzťahu vytvorili cyklus, ktorý sa neustále opakuje a ktorý vám bráni sa bezpečne dostať k jadru problému. Takže ak si vo vzťahu, v ktorom cítiš, že sa medzi vami niečo vytráca, určite to neignoruj, ale priamo tie veci pomenuj. Pretože naše vzťahy skutočne nezanikajú alebo nekončia na nejakých veľkých veciach, ale práve na tých malých, opakovaných, neriešených problémoch a situáciách, ktoré si nevšímame, ktoré berieme ľahostajne alebo sme ticho, pretože ich nechceme pomenovať. Ale čo ak si vo vzťahu, kde všetko funguje, kde je všetko tip-top, ale pod tým povrchom cítiš, že vy dvaja sa už meníte na spolubývajúcich. O tomto sa budeme rozprávať viac v ďalšom videu. Ďakujem krásne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie. Majte sa krásne, ahojte.